Čo myslíte, priatelia? Je také ťažké prenájať svoju nehnuteľnosť dobre? Vôbec nie. Musíte sa iba pýtať správne otázky, dbať na svoj pocit a na konci dňa si všetko správne vyhodnotiť. Takže poďme na tie otázky. Aká situácia toho človeka, ktorý chce ísť do prenájmu, ho k tomu priviedla? Áno, k prenájmu nehnuteľnosti. Či niekde pracuje poblízko, ak má v pláne ísť do prenájmu s partnerom alebo s partnerkou, tak sa rovnako pýtať aj na ňu. Či je zamestnaná a podobne. Je veľmi fajn, keď tieto otázky nepôsobia ako výsluch a dokážete s tým človekom viesť normálnu debatu. A on vám bez problémov odpovedá. To je dobré znamenie. Je na mieste tiež otázka ohľadne detičiek a domácich zvierat. Podmienky, koho v dome chcete a koho už nie, by ste si mali vopred určiť. Dôležitou otázkou je aj, koľko chcú zostať, na ako dlho tento prenájom potrebujú. Možno sa dozviete, že sú to ľudia, ktorí vlastne sa chcú osamostatniť, nevedia ešte, na ako dlho ju potrebujú. Prípadne sa dozviete, že sú to ľudia, ktorým sa zmenila ich životná situácia, rozvedli sa alebo odišli za prácou. Musíte sa pýtať, aby ste sa niečo dozvedeli, ale tiež sa môže stať, že sú to ľudia, ktorí chodia z prenajmu do prenajmu a to nebýva zväčša dobre znamenie. Povedia, že boli problémoví majitelia, prípadne susedia, boli hluční a podobne, ale väčšinou bývajú práve hluční a neporiadní títo nájomníci. Zažila som aj klienta, ktorý mi veľmi smutne volal, že potrebuje ihneď bývať, pretože ho vlastný otec vyhodil na ulicu. Z ničoho nič. Lenže viete, ako to býva, z ničoho nič rodičia svoje deti na ulicu nevyhadzujú. Musia to byť mimoriadne vážne dôvody a ako sa ukázalo, tak aj bolo. Keďže ja osobne mám za tie roky v sebe taký pocit, kedy áno a kedy nie, tak tohto mladého muža sme do prenajmu nevzali. A o pár dní som sa dozvedela, že dlhodobo aktívne, ale skutočne aktívne holdoval alkoholu na dennej báze a v súčasnosti už aj drogám a svojmu otcovi odcudzil, nemala finančné prostriedky, ten už to nezvládol a vyhodil ho na ulicu. Takže teraz v tejto dobe sú oveľa väčšie možnosti, ako boli predtým. Môžete sa popýtať po susedoch, sú sociálne siete, na ktorých veľa ľudí proste je. Takže nemal by byť problém s tým si zistiť o človeku viac. Myslíte tiež na to, že s tým človekom budete komunikovať z času na čas. Aj keby bol u vás dlhodobo, aj 10 rokov, tak z času na čas sa s ním stretnete a preto by mal byť seriózny. Mali by ste sa mu dovolať, mal by prísť na čas, mal by vám odpovedať na správy. Od začiatku by tá komunikácia mala byť bezproblémová. Treba byť opatrný, predvídať a vyvarovať sa možných problémov a nedorozumení. A to, priatelia moji, začína dobrým výberom. V predchádzajúcom videu som o tom hovorila, napriek tomu vám chcem dať do pozornosti, že ak sú potenciálni nájomníci viacerí, dvaja alebo traja, podľa môjho názoru, mali by ste, ja to robím rovnako, mali by ste chcieť vidieť všetkých, ktorí tam pôjdu bývať. Ak nemajú postranné úmysly, nemali by ste mať problém. Potom sa vám nestane, že na obhliadku príde mimoriadne milá pani, ktorá však bola vyslaná, aby našla bývanie pre ňu, pre partnera a celú rodinu. Napriek tomu, že máte vyzeráte, že maximálne pre dve alebo tri osoby, tak ona povie, že je to len pre ňu a partnera. Partner má 4 deti, jedno z tých detí má už vlastné dieťa a v podstate sa dozviete, že všetkých týchto zopár ľudí chceli bývať práve v tom prenájme. Takže treba byť opatrný. V prípade, ak ste si už našli ľudí, ktorí vám vyhovujú a dohodli ste sa s nimi, je vhodné si podpísať nájomnú zmluvu. Nájomná zmluva nemusí byť vytvorená advokátskou kanceláriou a dokonca nemusí byť ani podpísaná u notára. Ono dokonca nie je ani nevyhnutné, aby bola v písomnej forme. My to však odporúčame z hľadiska bezpečnosti. Ak by sa jedna alebo druhá strana domáhala práv, ktoré boli popreté, vieme sa na túto písomnú zmluvu odvolať. V neposlednom rade treba myslieť aj na to, že prenájom je zárobková činnosť a prenajímatelia by nemali zabúdať na príslušné daňové povinnosti, ktoré z tejto činnosti vyplývajú. Takže ja vám, priatelia moji, prajem šťastnú ruku a dobrý výber pri svojich nájomcoch, aby ste boli spokojní, aby ste ich tam mali dlho a aby ste ich tam mali najmä bezproblémových.